priatelia, vítajte v 4. epizóde, myslím, že 4. epizóde. Dobre, že viem počítať do 4. A dnes mám veľmi špeciálneho hostia, jedného nekompromisného finančníka, ktorý si, a dúfam, že to je v poriadku, že to takto budem opisovať, ktorý si nedáva servitku pred ústa, ako sa hovorí. A Rado Valko, čau. Čau. Ty si jeden človek, ktorý proste fakt si nedáva tú servitku pred ústa. Ideš podľa mňa často proti všetkým tým pravidlám, že ako by sa mal finančník aj že vyjadrovať. Aj tak proste ideš si svoj štýl a evidentne ti to funguje. Lebo neviem, tvoja firma v akej veľkosti sa nachádza, teraz to mal niekde. Dneska, za minulý rok sme mali obrad niekde okolo 32 milióna. No. A tento rok to bude asi troška horšie kvôli tým hypotékam. A mali sme tam aj nejaké menšie odchody. Ale okolo tých 3 miliónov by sme to mali udržať. Približne. Čiže ti to proste funguje byť kvázi sám, proste funguje to byť sám sebou. Funguje. U klientov to funguje úplne perfektne. Pracujem dneska už s vysokobonitnou klientelou, že už naozaj ten stred berem len v prípade, ak je tam vyslovene prosba od nejakého iného klienta, ktorý ako keby trvá na tom, aby som to robil ja a nedal to nikomu inému. Takže klienti naozaj nemajú potrebu baviť sa s nejakou servítkou, aby som musel byť v obleku a podobne. A tí bonitnejší ľudia riešia tie dôležité veci, nie tie nedôležité. Ja rovno na začiatok poviem, jak som ťa spoznal, lebo to je niečo, čo musím proste povedať. Ak dovolíš. Pohode. Som tento vec otvorený. Lebo keď som začal v asset managemente a začal som sa stretávať teraz s obchodnými partnermi, tak všetci vždy v oblekoch, kravaty alebo proste košele a stretnem sa s Radom Valkom, ktorý dojde a dostal som taký heads up, že Rado je iný ako všetci ostatní. A došiel si od hora dole, celý v červenom Ferrari. Neviem, či si to boli tepláky? Asi nie. Nie. To bunda, šiltovka, možno topánky, ale tepláky som asi Ferrari nemal nikdy. No. Ale toto oblečenie ešte mám. No takto, toto oblečenie ešte mám, len už je vyšerele, takže už si ho nemôžem dať, to už by ma pobili vo firme. No. Lebo akože u tých klientov to v podstate nevadí, ale v tej firme to troška vadí, lebo niektorí tí ľudia, ktorí majú nejaký iný pohľad, tak majú tendenciu mi niektoré veci vyčítať, že z tej mojej pozície by som sa mal správať niekedy nejak inak. A ja im dávam za pravdu, že asi v niektorých situáciách áno. Pozri, treba mať okolo seba ľudí, ktorí ti dávajú takú tú konštruktívnu kritiku. Nie, toto je naozaj veľmi konštruktívna kritika. Jasné, takže to je úplne v poriadku. Vo veľkej miere s ním absolútne súhlasím. Vidíš, že aj dneska som sa ohákol, že aby sa nebolo. Čiže áno, sú stretnutia, ktoré si uvedomujem, že musia byť na nejakej úrovni. U nás napríklad, či sú to školenia alebo nejaké odborné veci, tam tvrdo vyžadujeme ten business formál. Keď sú to nejaké akcie, ktoré sú nižšieho charakteru, tak minimálne ten business casual. Ale áno, do kancelárie, keď chodím na tú blbú administratívu, tak proste kráťovský tričko v tenisočke. Podľa to robia všetci, a tí, ktorí hovoria, že nie, tak nie. No. OK, ale potom sú není autentickí. Hej, že len niečo skrývajú. A ja od malička mám rád tú transparentnosť, aj naša firma bola na tom postavená. Že u nás je viditeľné všetko, ja nechcem niečo skrývať. Veľmi krásny príklad bol, mali sme kongres, mal som tam pripravenú na nich takú akože kúlohu na tých našich ľudí, aj na tých všetkých dookolo. A vychádzal som z tých amerických zákonov, že v Amerike nesmieš piť, a nielen v Amerike, je to aj v iných krajinách, nesmieš piť alkohol na verejnosti. No čo spravia? No dajú si alkohol do nejakej inej fľašky, alebo ju obalia papierom a zrazu už to není protizákonné. Ja som chodeval, lebo toto v Bratislave urobili, že zákaz pitia alkoholu do 3 rána a od 5 rána, čiže medzi 3 a 5, čiže presne si mal hodinku, 2, proste na to, aby si mohol piť na verejnosti, tak sme chodili, keď sme ešte boli na strednej, že ideme do McDonaldu, kúpime si cheeseburger, zoberieme si ten papierový pytlik, do toho si buchneme fľašu a ideme na lavičku. Fungovalo to? Fungovalo. No. A to si myslím, že je tá neautentickosť, alebo také, že skrývanie niečoho, že tak buď niečo robím, alebo to nerobím. Buď sa za niečo postojím, alebo sa nepostavím. Ale tvrdiť niečo a konať inak, to mi je proti srsti. Proste to strašne nemám rád. No však vodu každé víno pije, alebo si sa, vieš, to je jasné. Ale však tá autentickosť je podľa mňa to, čo aj v konečnom dôsledku predáva, lebo tú prírodzenosť
človeka cítiť, hej, ako keď sa niekto na niečo hrá, tak proste tým pádom v živote sa mu nepodarí ani uspieť v nejakom biznise a najmä keď pracuješ s klientmi, ne? Je to tak väčšinou. Proste treba byť sám sebou. A to je to, čo na teba napríklad fakt rešpektujem a klobúk dole a pokračuj v tom, lebo to je top. A mám veľmi rád proste tvoje výlevy na sociálnych sieťach, čo niekedy chytíš šajbu a ideš proste, ale nie len, že Facebook, ale ty ideš pecky normálne, rovno ideš do Startupu, rovno ideš na aktuality, dávaš nahlásenie na národné banky, všetko vybavené proste. Ale dobre. Mám rád, keď je vo veciach poriadok a hovoria sa veci tak, ako sú. A veď správne. Akože ty si jeden z mála, ktorí začali upozorňovať na influencerov, ktorí začali promovať finančné produkty bez toho, aby mali nejakú šajnu o tom, takže to je úplne OK. Tam som si užil vtedy od Plačkovej celkom slušne. Áno. Všelijakých nadávok a niečoho, no. Priamo od nej? No jasné. Takže žiadne právnici, nič proste. Nie, ale to nie je napadnutelné. Ja som nikdy neurobil nič, čo by bolo ako keby protiprávne konanie. No proste si upozornil akorát na niečo, čo nie je úplne v poriadku. Presne tak. A neviem teda, ako sú úplne postavené tie zákony v rámci tých influencerov, akože v tých komunitách sa hovorí, že oni by mali označovať veci, keď robia reklamu a podobne. Oni to nejak moc nedodržiavajú, akože ja celkovo tie sociálne siete, ja sem tam teda niečo prispejem, ale ja im neholdujem, nemám ich rád. Myslím si, že je to niečo falošné, niečo povrchné. Takže neovládam všetky tie mechanizmy, že ako to tam funguje, len fakt niekedy tam niečo vypustím, ale nikdy to není, jak by som to povedal, že nejaké živelné. Ja častokrát ten príspevok si držím aj 2-3 týždne a ten správny čas, hej, že ho pustím, keď to má ten účel. Popri tom samozrejme tam ukazujem nejaké svoje portfólia, popri tom tam ukazujem možno nejaké dôležité články, ktoré si myslím, že sú veľmi ako keby zamerané na konkrétny výsledok alebo ohrozenie pre niektorých ľudí. Takisto sa samozrejme do nás navážali za Arku. Tú Arku sme 3-4 roky dopredu riešili. A tesne pred tým pádom sa nám podarilo vydať seriál článku. Myslím, že ty si dokonca nám jeden článok aj písal do toho seriálu tých korporátnych dlhopisov. Že vlastne som tam vtedy 4 odborníkov dostal. A myslím, že Robo Kopal tam bol za OCPčka, ty si tam bol a bol tam Škriniar, ten je vo Swiss Life dneska. Vtedy bol ešte len na univerzite, teraz myslím, že je vo Swiss Life, že to má nejakú kombináciu. A ešte tam bol niekto. Čiže ten seriál vyšiel, v zápätí viem, že sa to chytilo nejaké médium, myslím, že Trend alebo niekto a s tou mojou otvorenosťou som porozprával presne tak, ako to ja vnímam, ako to cítim. Vysvetlil som im, čo viem dokázať, čo dokázať neviem, ale aj keď to dokázať neviem, tak tá matematika to nepustí. Redaktor to spravil správne, urobil z toho, ako by som to povedal, taký štiplavejší typ článku. Jasné, samozrejme, naviazli sa do toho ľudia. Čo sa stalo za 2 týždne, sa vyplnili tie moje slova. Dobrý timing. No, to si pamätám, to bolo super. Jasné. Hej. Ale tých vecí je tu strašne veľa. A ja mám svoju prácu rád. A môjim takým cieľom je, že chcel by som dostať ten náš biznis do takého stavu, že žiadny z tých ľudí, ktorí s nami začnú pracovať, nikdy nebudú mať problém pozrieť sa napríklad svojim deťom do očí a povedať, že robím prácu, ktorá ľuďom pomáha. Ale pokiaľ tu budú darebáci, ktorí nám tu budú ničiť, a pozor, tých darebákov není, že väčšina, ona je ich menšina, ale dokážu napáchať také škody na celom tom trhu, že nech budeme robiť akokoľvek dobre, tak to povedomie môže byť zlé a potom áno, tí ľudia sa hanbia alebo boja do toho biznisu ísť. Pritom ja som presvedčený o tom, že ten náš biznis ľuďom pomáha. Ja tiež, akože jasné, že pomáha a mimo iného, kto je v ňom úspešný, tak neustále vie rásť aj príjmovo, aj kariérne, proste je tam ten priestor. Takže, no, len hovoríš, že ako hovoríš, tí darebáci, proste tých je. Stále ich je, akože podľa mňa ich je dosť a pribúdajú. Hnevá ma to, že pribúdajú také tie formy, hlavne zo zahraničia, ktoré sú, že o to menej napadnutelné. Vieš, napadneš nejakú slovenskú influencerku, ktorá promuje nejaký slovenský Forex, OK, je to všetko v rámci našej krajiny, ale keď príde nejaká firma z Dubaja, áno, tak vieš, čo môžeš, no. Nemôžeš nič. No. Môžeš to, a tak vieš zasa, my máme možnosť, prečo si myslím, že to stúpa? Veľa ľudí vidí ten podvod, alebo ten problém, ale nechce sa do toho zapájať. Chce byť ako keby mimo to, aby mne to neublížilo, aby ja som bol v pohode, aby ja som mal kľudný život. To môžeme vidieť aj v politike, alebo kdekoľvek inde.
Že proste ten hrdinský efekt toho, že viem, že niekto koná zle, ale nepoviem to, aby som ja nemal problémy, je podľa mňa srabstvo. Lebo keby všetci ľudia boli možno tak treštení ako ja, že povedia, tento človek urobil zle, niekoho zbil alebo urobil niečo a povedal to, vieme to riešiť. Krásny príklad je možno, teraz ma zase nebudú mať radi poisťovne, ale poviem to natvrdo. Častokrát u klientov využívam, keď mi tvrdia, že poisťovne nefungujú, že potom prečo existuje tak obrovské množstvo poistných podvodov a tých obrovských plnení na poistných podvodoch. Čiže tie poisťovne sa niekedy ani nevedia tomu brániť. Ale oni aj keď prídu na to, že niekto ich chce podviesť, tak oni to nedajú na políciu ako pokus o trestný čin poistného podvodu. Ale napíšu tomu klientovi, že teda má to také znaky, vysvetlia mu, že aké sadzby za to môžu byť a skôr sa snažia, aby vycúval z toho podvodného konania, lebo oni vedia, že by mali 10 rokov s tým opletačky, nič by nedosiahli. A tým pádom radšej nejdú do toho súboja, lebo spotrebiteľ a podobne, a povedia si, tak to necháme tak. Takže keby to možno urobili 2-3 poistenie, že by si povedali, že my chceme do toho ísť a následne by sa toho médiá chytili, že naozaj existujú tu ľudia, ktorí tie poistenie odčerpávajú obrovské množstvo zdrojov, tým pádom všetkým nám ostatným vstúpajú náklady. A bolo to niekde, tak by si veľa iných podvodníkov veľmi rozmyslel, či do toho pôjdu. Jasné. Videl si niekedy niečo takéto? Nie. A vieš, koľko je to tých podvodov, za koľko miliard? Pamätám si, že sme to raz mali ako prezentáciu, keď som pracoval ešte v poisťovni a aj hovorili, že aké sú mechanizmy na to. Toto ale nepovedali. Prečo asi? Toto je realita. Hej? To je smutné. Je to smutné, ale ja im aj rozumiem. Áno. Lebo na druhej strane tá legislatíva, tá ochrana toho spotrebiteľa, niekedy že ako náhle označíš ty niekoho za to, že robí podvod, ty to musíš dokázať, lebo ak nie, tak nedeboj, že ešte jemu musíš zaplatiť nejaké ušlé náklady za ohovorenia alebo trovy a podobné záležitosti. No. Takže akože fakt to není úplne, že sranda, ja tomu rozumiem. Hej. Ale tých podvodov je tu obrovské množstvo. Tak to je dobrá halus. Ale tomu sa asi nikdy nevyhneme, to bude vždy podľa mňa. Jo. No ale ja tvrdím, že treba to riešiť. Treba proste to vyhadzovať ten bordel von, aby sa začal riešiť, aby sa o tom rozprávalo. No. Myslím, že to je úplne rovnaké to vo vzťahu medzi ľuďmi. Že pokiaľ dva ľudia majú nevypovedané veci, tak ten vzťah je potom povrchný, je falošný. Ja som zastanca, keď mám s niekým problém, poviem mu to do očí. Áno, veľakrát sa tí ľudia zdujú, to ego zapracuje, ofúčia sa, popremýšľajú, potom keď si dáme do rýkrtkov, priznajú niektoré veci a zrazu sa bavíme otvorene a ten vzťah vieme vylepšiť. Ale znova, musí tam byť v úvodzovkách taký ten malý pud seba záchovy, že proste som ochotný začať hovoriť aj o veciach, ktoré sú možno nepríjemné a nie dobré. Aby sa vyriešili. Hej, súhlasím, to je fakt. Ako dlho si vo financiách? Odkedy sa tomuto venuješ? Nastúpil som 2003 november, december. Okay. Bol som na prvom škole. 20 rokov. Skoro. No vlastne áno. Za 2 mesiace to bude 20 rokov, presne tak. A bol som na úplne prvom školení v OFAB, vtedy ho viedol ešte Jano Miller a nepamätám si teda, že či ešte bol len GST alebo bol BL, to si nepamätám už, ale viem, že ešte bol veľmi nízko, bol možno rok, 2 v biznise. A on mal tú kariéru akože veľmi, veľmi rýchlu až na to LDčko v Košiciach. A práve som sa tam dostal takým náhodným spôsobom, že ja už tú hubu som mal takú prerezanú aj v armáde. No a v armáde, ja som študoval totižto na Vojenskej leteckej akadémii a ako vojak by si nemal akože oponovať, vysvetľovať veliteľom, že takto to nejde, alebo takto by sa to nemalo robiť. Čiže že treba vojakom proste bez šance. No nie. Tam bolo jasné, že vojakom ja asi nebudem môcť byť, lebo ja som teda na tie pravidlá, ja mám tie pravidlá rád. Ono to vyzeralo, že tí vojaci tie pravidlá dodržiavajú, ale ono to není pravda. Ono sa tam ohýbalo z každej strany, mňa to vytáčilo, takže ja som do toho rýpal. No a vieš, keď do niečo rýpeš, tak si už čierna ovca, takže už sa začali po mne nejakým spôsobom vodiť. Ale ja som sa nedal, takže som do nich rýpal znova. No a toto si všimol jeden ako keby kolega z hodou okolností, dnešný predseda predstavenstva našej spoločnosti Sophistic Pro Finance a dal mi možno, že vieš, ty si taký že ty tak akože rozprávaš, nebojíš sa, že máme také školenie, že či by sa nechcel pozrieť. To bolo jediné, čo mi povedal. Či by som sa nechcel pozrieť. Školenie, peniaze, investície. Dobre. Tak som to proste bral. Prišiel som, prednáška, štandardný Kiyosaki, hej, nejaký pavúk, čo to ešte vo FOB sa učilo. A mne to začalo dávať zmysel, že to si viem predstaviť. Ale tá prvotná myšlienka nebola,
ani že idem to robiť, lebo mi to dáva zmysel, ale skôr využiť tú službu pre seba, lebo mne sa páčili tie investície, ako to funguje všetko, že využiť pre seba. Ale potom, jak som sa začal v tom rýpať, som zistil, že však, kurňa, ale však to je dobré. Ja to fakt môžem dať svojim známym kamarátom, že pomôžem. Čiže prvotný input pre teba bolo, že sebe ideš pomôcť. Okay. Presne tak. Prvotný impuls bol sebe. Hej. Takto, prvotný impuls bol, idem sa pozrieť, čo to je. Áno. Keď sa mi to odprezentovalo, tá logika mi dávala zmysel, tak som chcel pre seba, začal som sa tým zaoberať a potom som naozaj prišiel na to, že to nie je len pre mňa, ale aj pre iných. A keď som zistil, že vlastne môžem zarábať tým, že pomáham iným, tak mi to dávalo ešte väčší zmysel. Hej. Aj keď stále ja mám veľmi blízko k počítačovej technike a k tým IT, stále som zvažoval, že v tom biznise len zarobím peniaze, aby som si potom mohol otvoriť vlastne počítačovú predajňu a niečo takéto. No ale jasne, po nejakom výcviku, po roku... To je dobrá halus. Začal si s tým, že ideš sebe pomôcť, že zarobíš peniaze, aby si otvoril počítačovú firmu. Áno. Toto je presne tak, akože bolo. Akurát tým, že som v tom biznise bol, chodil som na škole a bol som veľmi aktívny v týchto veciach, že proste ja som taký hladný po tých vedomostiach, informáciách a do dneska veľké množstvo času trávim ako keby v získavaní informácií nielen z finančného sveta, ale z toho celkového a snažím sa ich nejakým spôsobom prepájať. Tak potom som veľmi rýchlo prišiel na to, že marža v počítačovej technike sa hýbala niekde na úrovni 3-4% a tento náš biznis je s extrémnou prídavnou hodnotou a naozaj vie zabezpečiť ďaleko väčšie množstvo zdrojov. A zistil som, že ma to zároveň baví, takže počítačová technika dneska zostala len moje hobby. Okay. A tento biznis je zároveň hobby, ale zároveň je to zdroj príjmov, dôchodkov, bezpečnosti a všetkého ostatného. Ty od 2003. investuješ tým pádom? Nie tu. Lebo hovor si investície zaujímavé ma investície, vieš, tak áno. Akože, dobre, v tom čase, čo bolo v 2003? Aký typ investovania? No, tak kooperatíva SD1 a potom prišli Vajofy. No pozor, v tom čase to nebolo vôbec zlé. To boli regulárne fondy, ono sa to až v čase no proste tam toho bolo, ne? Ale v danom čase moja mamina tam dala peniaze, pekne zarobila aj, ešte mala dolárové investície. Takže ona získala dvakrát aj na kurzovej zmene, lebo tam podskočilo akože euro pekne hore. Áno. A zároveň aj na tých fondoch zarobila. Hej? Ona mala aj kvity normálne štandardné, takže ona si prišla na svoje. Ale vieš, na to, aby si im mohol investovať, musíš mať peniaze. Dneska už máme zálohové provízie. V čase, keď sme my začínali, neexistovala zálohová provízia. Bolo všetko, čo zaplatíš, to dostaneš. To znamená, že naše výplaty boli 500 slovenských korún. My sme urobili 10 poistných zmluv za mesiac a dostali sme 500-800 slovenských korún. V prepočte dneska 20 eur. Takže asi ako z čoho bolo treba, kde chceš investovať. Ale áno, investovalo sa. Vzdelanie. Je to investícia? Je. Nejaký oblek, potom nejaké auto, nejaký notebook a teda. Čiže tie investície išli. Reálne som začal investovať niekde v roku 2007-2008 už pravidelne. A to až potom vlastne po odchode. Že my sme sa, keď vznikol Partners, tak ja som proste cca 3 mesiace po vzniku od Partnersu odišiel a vtedy do úplne no-name firmy na Slovensku Fincentra. A predo mnou bol ešte jeden riaditeľ, veľmi milý človek, myslím, že dneska už ani vo financiách nie je. Čiže v zásade som bol ako keby jeden z prvých, ktorý na Slovensku vo Fincentre bol. Čiže pričuchol som naozaj ku všetkému. A mňa sa tá firma veľmi páčila. Naša v zásade, keď si zoberiem, Sofistik je veľmi blízky klon tejto firmy. Len niektoré veci sme tam ako keby inak ohli, inak nastavili a hlavne sme sa chceli vyvarovať veciam, ktoré sa stávali tesne pred predajom, keď sa Fincentrum predávalo v podstate inštitucionálnym fondom. Tam to bolo veľmi vypäté a to bol vlastne dôvod, prečo sme chceli odísť. Bolo to veľmi také akože napäté obdobie. Veľmi, veľmi. Dneska je to úplne, že nebe a dudy. Ale reálne som začal zarábať tie väčšie peniaze, ktoré som mohol pravidelne investovať už do fondov, lebo dovtedy som stále investoval do kancelárií, do rozvoja, do vzdelania svojich ľudí. Áno, budoval si proste svoj brand. To je... Ani nie brand ešte, lebo vtedy som marketingu a týmto vecom... Ale seba, budoval si seba. Firmu. Hej, zoskupenie ľudí s nejakým myslením, s nejakou kvalitou vedomostí, informácií. Toto bol to, čo som ja chcel. Hej, mať proste zoskupenie ľudí, ktorí budú robiť kvalitnú robotu, dobrú robotu, dostanú dobre zaplatené, budú mať istoty, budú v pohode, hej, ich rodiny budú OK. Všetko toto, ako keby bol tam ten mindset, ktorý som mal nastavený.
A keď začali už chodiť prebytky, tak tie som začal investovať. Do dnešného dňa robíš aj obchod. Áno. Stále to robíš, lebo veľa ľudí proste, keď už prejde do toho manažmentu alebo má vlastnú značku, vlastnú firmu, tak už nejak púšťa tých klientov. A ty si v tomto trošku iný, že si aj akože... Aj ja púšťam klientov, ale robím to iným spôsobom. Nemôže byť 100% aktívny obchodník, lebo potom zase... Môžem, ale musel by som viacej pracovať, hej? Ale robím to iným spôsobom. V zásade za tie roky môjho biznisu som, tým, že to práca s ľuďmi, som pochopil, ako ľudia fungujú a ľudia neradi dodržiavajú pravidla. A ja zase na pravidla som extrémny. To znamená, pokiaľ sú niektorí tí klienti, nazvem to, poviem, že nerentabilní, že pomer času, ktorý do nich by som dával a výnos, ktorý by z toho bol, tak v podstate my máme pravidlá a v zásade oni ich porušia. A tým pádom, keď oni porušia pravidla, ja sa ich môžem ako keby vzdať. Samozrejme ich posuniem kvalitným iným poradcom, ktorí sa môžu o nich starať, pre ktorých ešte sú rentabilní. Áno. A nevadí mi, že porušujú pravidlá, hej, ale mne nesmú porušovať pravidlá. Hej. Tým pádom tí klienti sa sami ako keby vyselektovali na menšiu množinu, ale tá malá množina je vysoko rentabilná. To znamená, že aj z tých málo klientov by som dokázal prežiť, aj keby som nemal firmu úplne v prstom nose krásne. Čo sa tých 20 rokov, čo toto robíš, teda skoro 20 rokov, zmenilo podľa teba najviac? Úplne najviac. Teraz vo svete, alebo v finančnom biznise? O financiách, tak vo finančnom svete. Okay, finančný sektor. No. Lebo Slovensko... Napríklad skončili IŽPčka. Ešte nie? No. V zásade, hej. V zásade po tej regulácii... Ešte stále nájdeš KŽPčka. Pozor to. Ja mám tiež KŽPčka 2. Dobre, počkaj. Teraz si ešte môžeš v dnešnej dobe kúpiť KŽPčka. To som chcel povedať. Takto. Môžeš si ho kúpiť, ale iba blázon by si ho kúpil. A čudujem sa poisťovňam, ktoré ich držia. No to sa čudujem aj ja. Ako v portfóliu, to sa fakt čudujem. A čudujem sa bláznom, ktorí to ešte predávajú. Lebo dneska, v dobe, keď som ja začínal, internet síce existoval, ale nebolo na ňom skoro nič. Všetko sme sa učili vlastne pre rozprávanie rozprávky, že môj nadriadený hovoril mne, ja som hovoril ďalším. Áno. Mali sme nejaké školenia a podobne, písali sme si do zošitu papierov, ani počítače poriadne ešte nefungovali, nejaké Wordy, T602 existovalo a podobne. Takže tá doba je úplne niekde inde. Dneska na internete nájdeš všetko. Ty nemusíš proste nejak extra rozmýšľať, ty dáš do Google KŽP a mal by ti vyskakať, že ruky preč od toho. Takže ak to niekto ešte dneska predáva, tak to je zlé. Pokiaľ viem, tak to predávajú už len banky. Je to možné. Akože už to v sprostredkovateľských sieťach nenájdeš. No preto vravím, že to, čo dneska vnímam ja na trhu, a nech sú to či dobré, alebo môžeme povedať, že horšie siete, a ten produkt ani KŽP, ani IŽP už nedáva ani tým treťotriednym firmám ako keby nejaký zmysel. Hej. Čiže v tomto si myslím, že sa ten trh výrazne polepšil. Čo mi ale vadí, že sú tu dneska takí novodobí prorokovia, ktorí hovoria, ako ste to v minulosti takto mohli robiť, vy ste zlí. A vrajím, no tak počkaj, kamoš, mi ukáž, ako si to robil ty. No ja som vtedy nefungoval. Aha. Takže ty dneska s vedomosťou, ktorú máš dnes, ideš súdiť niečo v minulosti, tak mi dobre, tak keď si taký chytrý, povedz mi, a čo iné si mohol spraviť? Ty tu hovoríš o ETF-kách, ale vtedy ETF-ko na Slovensku sa nekúpil. Presne. Dokonca tu nikto ani nevedel, čo to je nejaké ETF. Takže my pracuješ len s tým, čo máš. No. A znova poviem, nie každé IŽP je zlé. Ja som mal tiež IŽP, konkrétne v MetLife, zakladal som presne, keď som vstupoval vlastne do FinCentra. Mal som tam relatívne vysoké poistné krytie na úmrtie. Že ja som rád... Išiel som troška že do rizika, čiže išiel som do toho bomby. Takže aj som zobral nejaké prachy navyše, ako nejaký dlh z banky. To bolo pred krízou. To bolo pred krízou, presne tak. To bolo pred krízou s tým, že ja som taký... Pre mňa vždycky rodina bola ako keby to maximum, aj keď niektorí ľudia to akože nevnímajú, ale ja som si povedal, že idem do toho na maximum, to IŽPčko, respektíve... Vníma rodina, že si išiel na maximum na rodinu? No minimálne tá blízka, tú, ktorú mám doma, určite áno. To je dôležité. Tak to ostatné, to sú rozprávky všelijaké, ale tá doma, ktorá je, určite áno. A myslím, že to aj výrazne dneska cítia, hej, ten blahobyt a tú pohodu, že čo si môžeme ako keby dovoliť ako rodina. Pritom stále nemrháme a nerozhajdákávame. Ale v tom danom čase som si proste povedal, že buď alebo. Hej, že žiadne z jednej dvierka. Čiže naplno, lebo to dáva zmysel. A tá poistka bola pre mňa ako keby ochrana mojej rodiny
že ak by som to nedal, tak som bol ochotný, aby netrpeli a možno, poviem to sprosto, spáchať sebevraždu. Hej, jasné. 2 roky vydržíš, podľa poistných podmienok to dáva. To bolo moje nastavenie, proste naplno. Ja možno chápem, že niekomu sa to zle počúva, ale toto bolo moje presvedčenie, ktoré som mal. Po nejakom období, samozrejme, všetko fungovalo, všetko išlo, zrušil som ho, ale s obrovským ziskom. Aj cez to, že tam bola vysoká poistná ochrana, tak tam bolo kumulatívne sa tam nabiehali tie peniaze. Za posledných 10 rokov rastlo všetko, čo je so zavretými očami, keď si hodil, si trafil, hej, do výnosných aktív. Takže aj v tom IŽPčku síce tam boli poplatky, ale išlo to výrazne hore. So ziskom som to vyťahol. Takže toto bolo nejaké to moje nastavenie. Hej. A v tom Fincentre sa už veci rozbiehali. Naozaj tá firma bola dynamická, veľmi progresívna. Tam v zásade neexistoval skoro žiadny problém v ničom. Takže naozaj rozprúdil sa ten trh. To bola prvá firma, ktorá proste začala transparentne rozprávať o nejakých výškach provízií, o odmeňovacích modeloch a tieto veci. Za čo si zase vyslúžila obrovské množstvo ako keby kritiky od tých konkurentov, ale v zásade do 3, 4, 5 rokoch sa stala trojkou na slovenskom trhu, 3, 4, veľmi rýchlo. Hej. Až mi je ľúto, že sa to potom v tom nejakom čase lebo ja tú značku mám rád. Hej, otvorene poviem. Áno. Dokonca poviem, že mal som tam veľa kamarátov a myslím si, že aj mám. Bohužiaľ, tým, že sme v rôznych firmách, tak tie vzťahy nemôžu byť také akože otvorené. Je to proste konkurencia. Jasné. A ja vysielam nejaké signály von našim ľuďom a podobne. Čiže môžem si dať kávu, ale asi nebudem s ním chodiť na kávičky, nebudem s ním chodiť, ja neviem, na dovolenky a podobne. Lebo to je zlý signál aj kto to je. Čiže všetko v tom živote niečo stojí. Samozrejme, to je jasné. Akože ja stále aj tak hovorím, vieš, že ja behám po všetkých firmách a v princípe hovorím, že to, že kto pre akú značku robí, tak to je sekundárne. Lebo ak je niekto kvalitný a má správne nastavené hodnoty a robí dobrú prácu, tak mne aj vlastne tomu klientovi môže byť úplne jedno, že pre akú značku pracuje. Vieš, ja s tým úplne nesúhlasím, lebo ja tvrdím, že vrana k vrane sa dá, rovný si hľadá. To znamená, že ono, keď si vôjdeš do tých rôznych firm, a ty by si to mal poznať, ty vidíš, že rôzne zoskupenia ľudí majú podobné povahové vlastnosti, črty, podobné. A to áno, jasné. To znamená, že zoskupujú, v každej tej firme sa zoskupuje určitá množina ľudí, ktorí vyznávajú nejaké hodnoty. Ak je tam niekto, kto by bol iný, je narušiteľ tých hodnot, tak tá skupina ho vypudí von. Áno, ale to sa bavíme o jednotlivých skupinách. Keď hovoríme o tých, že firmách, ktoré majú že veľa týchto štruktúr a sietí a skupín, tak jasne nájdeš skupinu, ktorá není úplne v pohode a majú nesprávne nastavené hodnoty, ale v tej istej firme pod tou istou značkou nájdeš skupiny, ktoré zase možno sú... Ale tá základná filozofia tej firmy zostáva väčšinou aj napriek tomu. Ja si myslím, že veľmi veľa firiem, a hlavne tých, ktorí už sú roky, si uvedomuje jednu vec, že ako si sám povedal, že dneska na internete nájdeš všetko. A tie informácie sa tak rýchlo rozširujú, čiže všetci sa snažia si tak vyčistiť to svoje pole, aby nemali žiadne kauzy, aby nemali žiadne problémy, aby nemali ľudí, ktorí im pokazia meno. Áno, tak by to malo byť. Ja aspoň z toho pohľadu tých investícií to sledujem tak, že nechcú každému dovoliť, aby sa hral na portfólio manažera. Ako to teraz je trendom, že všetci sa hrajú na portfólio manažera. Ja s tým súhlasím. Tiež. Proste nemalo by to tak byť, lebo... Zase krásnym príkladom je Brexit v Anglicku. Hej. Ľuďom, ktorí nemali kompetenciu, ani ekonomickú vedomosť, ani politickú vedomosť, nerozumejú marketingu, ako sú do toho vťahovaní, dali možnosť rozhodnúť o tom, či vystúpia alebo nevystúpia. A keď sa to celé prevalí a potom sa čudovali, že a prečo nám tu nemá kto voziť tovar? Alebo kto nám tu bude chodiť v autobusoch ako šofér a podobne. Že, to ste si zvolili, to ste si vybrali. Áno. Tak keď tu teraz počúvame o tom, aká politická strana bude zachraňovať ekonomiku, teda hypotekárnych dlžníkov. Videl som krásne videjko, ako všetko nám tu nasľubovali a ten redaktor alebo moderátor, že čo ste robili doteraz? Áno, to je super. To je neuveriteľné. Akože ja som už z toho chorý. Teraz som si dal, že budem počúvať tie predvolebné debaty a všetky tieto veci, ale... Čítal som si aj programy zodpovedne, ako správny zodpovedný volič, ale to je čítať niekedy také veci, že sa chytáš za hlavu, že prečo minieš na to čas. Tak, ja to už som pochopil dávno. Takže ja už to neriešim, idem do toho, akože nechcem, aby môj hlas prepadol, fakt som dosť
frustrovaný z toho, ako vyzerá politická scéna, že ja fakt neviem, komu to mám dať a určite viem, že komu to nedám. To, áno. Hej, to si videl predvolebnú kampaň PSK? Nie. No, tak si prezdi. Oni chcú zrušiť napríklad provízie. Hej? No, to ti pošlem potom na Instač. Do týchto vecí by sa mali montovať ľudia, ktorí sa fakt tomu venujú. Bohužiaľ. Je to ľúbivá téma, niekomu sa to proste nepáči. Že platené poradenstvo. Tak to padneme ako Anglicko. Platené poradenstvo. A keď si sadneš chlapcami z MBSky, ktorí sú veľmi chytrí, akože my môžeme byť vďační za to, ako máme MBSku na Slovensku, v rámci aj ich prístupu, aj všetko, akože sú tvrdí, vyžadujú veci, ale vedia komunikovať a pomáhať to, aby sa naplňala tá regulácia v tom správnom smere. A keď som presne s nimi riešil túto debatu, tak oni presne vedia, ako to Anglicko dopadlo. Že od momentu, ak zaviedli platené poradenstvo, 97% firiem skončilo v Anglicku. Niektoré sa presťahovali akože do iných jurisdikcií, a väčšinou Holandsko si to zobralo k sebe, oni majú blízke tie právne systémy. A v zásade väčšina bežného obyvateľstva prišla o možnosť poradenstva, lebo neboli ochotní to platiť, rovnako ako by Slovák za to nezaplatil. Jasné. Výsledná štatistika, cca o 30 až 35% vstúpla cena poplatkov na finančných produktoch. Aj cena hypoték, úrokov a všetko. Proste tam už nie je ten, ktorý by to bežného obyvateľa chránil. Čiže kto vyhral? Bankári. Pretože banky presne fungujú týmto spôsobom. Osekať ho z každej strany. Proste oni mu nedávajú radu. Oni mu tvrdo predávajú veci, ktoré oni chcú. Tak to vyzerá aj v investíciách. Áno. Preto dojdeš do banky a dostaneš ponúknutú poistku, druhý pilier, tretí pilier a niekde tie bankové produkty sú úplne na chvoste. To je niečo, s čím nič neurobíme samozrejme. Môžeme to kritizovať, môžeme na to upozorňovať, že tam to poradenstvo človek nedostane. Fakt nedostane tie správne informácie, ani nič transparentné, proste je to jednosmerné. Platené poradenstvo. Na to nie sme dozretí, absolútne. A dlho nebudeme. Nie. Akože v princípe, prečo aj by sme mali, vieš? Akože bolo by to super, tak samozrejme, keby si človek to zvykol. V konečnom dôsledku, to platené je, len to je platené znútra z toho produktu. Áno. Tá provízia, lebo nebuďme zase naivní, že by to platil niekto iný. Nie. To zaplatí to v konečnom dôsledku vždycky ten klient. Ale je iné, keď sa to vyťahne znútra a že to v úvozovkách zafinancuje tá inštitúcia nejaká, lebo častokrát to robí aj na dlh. Hej, že aj napríklad poisťovňa ti dá zálohovú províziu, čiže ona si musí urobiť úverovú linku, aby ti dala tú odmenu dopredu a postupne si to charge od toho klienta, až kým to vyzbiera. Nejaký čas, čiže oni idú do rizika. Proste klient nedá toľko peniazí za to poradenstvo. Však to sú storná a takéto veci. Presne tak. Takže nebuďme naivní. Na druhú stranu, ak by sme to chceli zaviesť, a my v zákone máme poradenstvo, a myslím, že na Slovensku je buď 9 alebo teda 7 finančných poradcov a sú len v jednom sektore, to poistenie zaistenie, že ostatné proste je úplne že bokom, lebo tam by sa neuživili. Tak, a majú na starosti skôr tie veľké firmy, ktoré obhospodarujú. Produkty k tomu nikto neprispôsobil. To znamená, že ak by som si ja ako klient zobral platené poradenstvo od nejakého profesionála, tak ja zaplatím profesionála a ešte v tom produkte budú tie provízie schované, ktoré zase dostane niekto iný, kto ho uzavrie. Na čo to je dobré? Na čo? Nedáva to zmysel. Akože v investíciách fungujú tie inštitucionálne tranže, ktoré sú so zníženými poplatkami. Tým pádom tam je priestor pre toho poradcu, aby si vypýtal svoju odmenu a klient dostane už očistený fond napríklad. Jasné. S oveľa nižším poplatkom. Ja si myslím, že investície sú budúcnosť, lebo to je jedno z najtransparentnejších produktov, ktorý v podstate na trhu máme. Kdokoľvek sa toho chce chytať, do toho vrtať, alebo nedaj Bože nejakým spôsobom obmedzovať ten predaj, tak je to bláznovstvo, lebo to je najčistejšie, najelegantnejšie. Všetky typy poplatkov tam klient vidí dopredu, aj počas všetkého. Preto sa začalo kritizovať IŽPčko a KŽPčko, ale IŽPčko v princípe hlavne, lebo tam tie poplatky tiež boli, ale skryté, respektíve neboli skryté. Nikto sa v tom nevrtal. Ale aj veľmi ťažko sa vyťahovali na povrch. Tam boli rôzne vnorené poplatky fondy vo fondoch, ktoré už neboli. Akože to IŽPčko... No nebolo to transparentné. Nebolo to transparentné. Dneska je ďaleko už viac to IŽPčko transparentnejšie a dneska aj to IŽPčko vyzerá inak, ale už dneska nemá ani zmysel. Pri
možnosti investovania také ono by malo zmysel, lebo v západných krajinách funguje, ale v úplne inej forme. Tak, iné. Úplne inej forme. Stále sa používa na krytie rizík, hej, a na tzv. Zaslúžené poistné, nie na priemerné poistné, ale to nemáme tu času vysvetľovať tieto matematické úlohy. V jednoduchosti je krása, hej, čiže keby ten produkt bol od začiatku nastavený lepšie a transparentnejšie, tak by podľa mňa fungoval do dnešného dňa. Lebo jednak máš vlastne dva v jednom, ten klient sa nemusí o nič starať, proste investuje si tam a je tam aj krytý zároveň. Proste dáva to zmysel z tohto pohľadu, len sa pokazila reputácia toho produktu úplne. No len vieš, táto reputácia sa môže pokaziť aj pri investíciách. Pretože my síce máme transparentný produkt, ale sú tu firmy, ktoré vedia do transparentného produktu pridať netransparentné poplatky. A vo výsledku, keď niekto urobí cieľovú sumu na 30-40 rokov, napočíta tam peniaze dopredu a potom si od klienta vypýta predplatený poplatok, ktorý vyjde možno niekedy viac ako za nejaké IŽP, tak otázka znie, a keď začnú chodiť sťažnosti takýchto klientov na MBS-ku, nebudú to chcieť riešiť? Nepokazí to práve ten produkt, neobmedzí to, že z môjho pohľadu ja už dnes bojujem za to, aby minimálne sa obmedzila forma predplatených poplatkov, že aby sa naozaj išlo do tej transparentnej priebežného poplatku, to znamená, aby klient platil len za to, čo naozaj využil, to je prvá vec, alebo aj Finax celkom rozumne to nastaví. Má tam samozrejme mantinely, ale dal možnosť, že predplatený poplatok môžeš si zobrať maximálne za 20 rokov, nie na 30-40. Hej. Zase chytrý zlodej urobí čo, zdvojnásobí cieľovú sumu, hej, a dosiahne ten istý poplatok. Hej. Ale už je to aspoň nejaké obmedzenie. Podľa mňa, ale treba o tom hovoriť. Treba o tom hovoriť verejne znova. A zjednotiť by som povedal skôr. To zase vieš, keď jedna firma to robí druhá tak, ono je to, potom zase bude v tom bordel, nikto sa nebude v tom vyznať. Zase tam bude tým pádom priestor na nejaké ďalšie šmeliny, vieš, lebo bude toľko tých systémov, že už nikto nebude rozumieť tomu, tak sa tam nájde nejaká možnosť, ako to, vieš, zapališ. Tak to bude vždycky, ale dá sa to príjemne skomplikovať a podľa mňa najlepší spôsob je vzdelaný klient. Pokiaľ klient bude vedieť, že existuje poplatok priebežný a predplatený a bude chápať, že priebežný je pre neho ďaleko lepší, aj keď je niekedy možno troška vyšší, ale je pre neho ďaleko lepší, tak si povie, ktokoľvek mu bude ponúkať niečo takéto, že musíš mi dopredu zaplatiť 2, 3, 4, 5 tisíc eur, aby si mohol mať tú investíciu, tak si poviem, že bracho, že ty ma tu klameš, ty ma chceš okradnúť. A máme vyriešené. A nič sa nestane. Ale tú vedomosť musíme dopraviť tým ľuďom. A znova musí byť niekto, kto musí kričať do sveta a zase bude za debila. Čiže ty. Klasicky. Ale akože postupne sa pridáva viac a viac ľudí. Akože toto sú dve veci, ktoré ja napríklad nemám rád na tom priamom investovaní, aj keď je to najkrajšie, lebo je to slobodné, proste máš tam možnosti, koľko len chceš, že tam 100% transparentnosť, že na jednej strane kritizujú IŽPčko, na druhej strane, keď sa tam takto nabúchajú tie poplatky jeden za druhým, tak keď to zrátaš dokopy, tak niekedy to presahuje tie poplatky toho IŽPčka, ale sa to tvári ako super nízkonákladové, lebo všetko je z ETF zložené nízkonákladových, takže to kvázi všetko zadarmo, ale keď sa niekto pozrie na detail, tak to proste niekedy fakt, že presahuje. Úplne cez čaru. Lebo tam niekde už chýba tá morálka, trošku aj tej etiky tam treba. Ja zase poznám, my máme teda vo vlastníctve aj stránku Ako investovať, a tam sú rôzne diskusie aj na tieto témy. My teda máme to vo vlastníctve, ale nejaký... Ako investovať SK? Áno. S pomočkou? S pomočkou, takže? Ako pomočka investovať.sk, áno. A my teda vôbec nejakým spôsobom do toho nezasahujeme, celé to riadí aj všetko v podstate konateľ, ktorý je minoritným vlastníkom toho projektu. Ale tam sú tiež rôzni borci, ktorí sa snažia. A znova, naozaj urobiť klientovi veľmi lacnú investíciu, dokonca si nezaberajú ani fičko, urobia to za napríklad 1% predplateného poplatku, čiže tá odmena pre nich je naozaj relatívne smiešná. Problém je, že nedávajú servis. A teraz, ja chápem, že na začiatku klient povie, však to bude mať 100 rokov a potom to vyberiem. Lenže ono to není pravda. V nejakom čase ten servis potrebovať bude. Teraz ten poradca buď nebude existovať, alebo nebude ochotný zadarmo robiť, lebo však kto by chcel robiť zadarmo.
A to, že dostal pred 10 rokmi nejakých 300 eur za otvorenie nejakého účtu, si už asi ani nebude pamätať. A firma, cez ktorú to je, tak to nebude servisovať, ale že ona má legislatívnu povinnosť to urobiť. Čiže ja som zvedavý, že ako vyriešia tento problém. Takže tá cena, ktorú si pýtam, je priamo úmerná za to. Ja osobne si myslím, že ak neservisuješ, nemáš čo si fičko ani dávať. Samozrejme. To akože... To je to, keď vidím portfólio, kde je jeden fond. A fičko. A fičko. Zle. Fičko na ten fond ešte. Nad ten fond. To je zle. To je od veci. Akože ja tomu nerozumiem, ale no, vieš, na nevedomosti sa dobre zarába. To je tak. To sa bude musieť zmeniť. Zjednotenie poplatkov. Asi to príde. Hlavne by som trošku viacej obmedzoval tú možnosť, aby každý si sa hral na portfólio manažera. Lebo to je podľa mňa strašne nebezpečné. No zase to vychádza z našich zákonov. Že v našej legislatíve hovorí, že sprostredkovateľ je zároveň investičný poradca a ten má podobné právomoci ako OCP. Čo je úplne zle. Podľa mňa OCP, obchodne cennými papiermi, tá platforma, tá by mala stanovať stratégie a sprostredkovateľ by mal byť len ten, ktorý ich dopravuje k tomu klientovi a nevytvárať žiadne, že či má viac, menej a podobne. Presne. Buď OCPčko, alebo správca stratégií fondov, proste kto má tú licenciu. Zase, má fundovaných ľudí, má zodpovednosť za to, má všetky všetko, čo treba. No. Tak? A ten sprostredkovateľ si kľudne môže dať na mieru spraviť u nejakého správcu alebo OCPčka. Poviem, že ja mám klientov, ktorí sú úplne šialení a potrebujú mať reality spojené s kryptomenami, no tak mi urobte niečo. Tak. A oni si na to vypýtajú nejaké svoje fíčko, ja si na to dám to svoje fíčko a stále sa nemusíme dostať do strašne enormných čísel. Ak to chce špekulovať, máme tu obchodné platformy, ako sú STBčka, Linksy, eToro a podobne. A tam si môžeš kúpiť, čo chceš. No. Hej, otvoríš si účet, na internete si to vyklikáš. Narušilo to nejako tvoj biznis? Čo, tieto platformy? No. Nie vôbec. Ani troška. Určite nie. Ja som naučený na to, že ten klient, a ja ho nechcem nejakým spôsobom podceňovať toho klienta, hej, že keď mi povieš, oprav si auto, tak ťa poviem, že a čo si blázon, veď ja to neviem. Hej. No, vo financiách toto klient nepovie, že čo si blázon, ja si neurobím tú hypotéku, ja to neviem. Ale tá doba ukázala, že ten klient naozaj nechce robiť to rozhodnutie sám, nerozumie tomu, len si to nechce priznať a on potrebuje ako keby niekoho k tomu, ako keby ho tak povie, dobre to je, urob. Hej, že máš tým skúsenosť, máš tým vedomosť, máš skill a on si nechá poradiť. Preto sa napríklad neobávam ani tých umelých inteligencií, porovnávačov všelijakých a podobných vecí. Lebo ten klient naozaj stále dneska potrebuje, jak také, že dieťa, keď ide prvýkrát na bicykli, tak sa pozrie na toho rodiča a povie, môžem? Môžeš, poď, strážim ťa, budem dávať pozor, aby sa ti nič nestalo. Osmeluje to dieťa. Tak, hej. A už tým, že je v bezpečí. Tak. A tým, že si tým klient už prejde, ošahá si to z každej strany, teraz zloží, vybere, a zrazu ožíva a zrazu je to úplne iná komunikácia medzi poradcom a tým klientom, pretože ten klient začína komunikovať už v jazyku našom a začína sa učiť. Áno. A mám x klientov, ktorí naozaj začali ako nepoboskaní, poviem to tak, a po nejakom čase už oni mi častokrát zavolajú, počúvaj, ten trh vyzerá tak, že ako netreba dokúpiť, hej, alebo netreba realokovať. Hej, že hovorím, dobre, OK. Za 2 dní by som ti bol volal, ale voláš, dobre, OK, máš pravdu. Hej. Čiže naozaj naučili sa využívať tie prepady k tomu, aby ako keby zarobili, odložiť niektorú tú spotrebu zbytečnú. Si ich vyvzdelal. Ja by som to netvrdil, lebo vzdelávame skôr ľudí našej firme. Ale tí klienti tým empirickým spôsobom pri tých úkonoch, ktoré sme robili, sami prišli na to vlastne, čo im prináša ten pozitívny výsledok tých investícií. To nie sú, že chodia ku nám na školenia a my budeme trénovať a školiť a vysvetľovať. No, akože myslel som tak, že v rámci stretnutí, proste tým, že nie je to tak, že tu ja ti dám liter a ty s tým rob, čo chceš, ale že spoločnými krokmi vlastne ale celkové poradenstvo, ktoré aj robím, ale aj učím, je, aby dávalo logiku, aby ho klient chápal. Hej, že aj, to ste počítače. Je to možné, hej, ja mám rád tie pravidlá, aj jednoduché pravidlá, že v našom názve firmy, aj v tom logu to sa nachádza všetko, že proste tá jednoduchosť nie je o tom, že to jednoducho poviem, ale musí to byť také, aby to klient pochopil. Čiže aj všetko vzdelávanie je robené takým spôsobom,
aby to v zásade pochopilo malé dieťa. Keď pochopí ten princíp malé dieťa, tak to pochopí aj dospelák. Ale ty musíš vyvzdelať poradcu tak, aby dokázal zložité veci hovoriť jednoducho. Na tých primitívnych, jednoduchých príkladoch. A toto je ťažké, ale ten výsledok je tá jednoduchosť. Top. Akože to súhlasím. V jednoduchosti je krása. Tak, a keď je to jednoduché, tak potom ten klient sa to veľmi rýchlo naučí. Preto sa trošku čudujem, že ľudia tak podľahli tomu kryptu, keď to není vôbec také jednoduché, keď sa na to akože pozrieš do pozadia toho od blockchainu, vieš, ako to celé funguje. Není to vôbec jednoduché, ale nejako to proste ohúrilo svet. Dobre, ale pozrieme sa. Je to zábavné. Je to niečo zaujímavé, je to niečo nové. Hej? Máme tu 90% Slovenska sú biochemici, ktorí presne vedia, čo je COVID, kde vznikol, ako fungoval a podobné. Hej? Ja chémiu neovládam. Ja sa spolieham na odborníkom v danom oni povedali, je to takto, tak pravdepodobne im budem veriť. Hej? No teraz sú všetci politológovia. Politológovia, potom keď sú nejaké majstrovstvá, sú všetci trenéri a teda. Tomu ja úplne rozumiem. Ale vždycky je tam veľa aj tých podvodných schém a všetkých takýchto vecí vzniká na tom princípe, že je tam niečo tajomné. Hej? A to tajomstvo tých ľudí láka, lebo nikto nechce žiť nudný život. Odbočím trošička. A štatistika. Čo si myslíš, že kedy partneri najviac podvádzajú? Keď majú nezhody v tých partnerstvách, alebo keď je všetko v klídku? Asi keď je všetko v klídku? Bohužiaľ. Halus. Tá nuda, ktorá je lebo kvalitný, dobrý vzťah sa začne stávať nudným. Ty vieš predpokladať, ako ti bude partner fungovať, že ako ti bude reagovať. Ty už niektoré veci naschvál neurobíš. Predvídaš proste. Áno, neurobíš, aby si ho nerozčúlil. On vie, aké jedlá máš rád, tak ti ich a teda. A tam už nie je to vzrušenie. A tam nie je to vzrušenie. Okay, a to vzrušenie ten človek potrebuje. On vyslovene ho potrebuje. To zase aj pre tých, čo chcú stavať firmy alebo štruktúry, sem tam musíte medzi tých ľudí urobiť nejaké vzrušenie, aby nemali nudu. Lebo ak sa začnú nudiť, začnú vymýšľať a to je koniec. Lebo začnú si vytvárať svoje vlastné konšpiračné teórie na veci. Takže niekedy je dobre dať im konšpiračnú teóriu, oni sa s ňou pohrajú, ale je neškodná. Hlavne nesmie byť ako keby škodná. Preto teraz vymýšľame poslednú dobu ako spoločnosť kadejaké kraviny, lebo sa máme príliš dobre. Presne tak. Toto je najväčší problém, že tá vyspelá Európa a Amerika sa má príliš dobre a vymýšľa všelijaké krávoviny. Ale to je začiatok úpadku. Hej. Ja neviem, koľko tu je, 10, 15, 20, 50 rokov, ale história ukázala, že vždycky tie krajiny, alebo teda tie oblasti, ktoré extrémne prosperovali, v nejakom časte mali taký veľký blahobyt, že prestali ľudia rozvíjať sa, prestali sa ľudia vzdelávať, a to nie je len Rím, hej, Anglicko bolo svojho času veľmoc. Dneska je čo? Hej, Brexit. Brexit. Švédsko sa dostalo medzi 5 najlepších krajín na svete od, myslím, že 1940. alebo 50. roku. Potom prišiel tá liberálna ekonomika, sociálny liberálny, či ak to majú nazvané. A za posledných, myslím, že ak si dobre pamätám, nechcem klamať, za posledných 15 rokov nevytvoril súkromný sektor jediné nové pracovné miesto. Všetky pracovné miesta, ktoré tam vznikajú, sú v štátnom aparáte. To znamená, len sa zväčšuje štátny aparát. No a štátny aparát, a zasa nechcem urážať úradníkov, ale štátny aparát je požierač v podstate tých peňazí, daní a všetkých týchto vecí a není prídavnou hodnotou. Takže dokedy budú v úvodzovkách vykorisťovať tých, ktorí dávajú prídavnú hodnotu, čiže podnikatelia a zamestnanci, ktorí naozaj niečo vytvárajú, keď ten štátny aparát len spravuje v zásade a prerozdeľuje. To som nevedel, že takto funguje Švédsko. Normálne Wikipédiu si daj a nájdeš si celú históriu, budeš hýkať. Ja to dávam na svoj manažer, tak raz za pol roka vždycky ako keby na poradách, aby pochopili, že blahobyt je nebezpečný. Blahobyt je veľmi nebezpečný, lebo ťa ukolíše ťa a že všetko je v klídku. No nie. Silní muži vytvárajú dobré časy. Toto je presne ono. Dobré časy vytvárajú slabých mužov, slabí muži vytvárajú ťažké časy. Tak, toto kolečko kreslím pravidelne. Hej. A je to tak, bohužiaľ. Čo by si odporúčil novému finančníkovi, ktorých pravidelne predpokladám, že mávate vo firme, ale čo by si tak, že
všeobecne odporúčil takému človeku, ktorý buď uvažuje, že by začal vo financiách, lebo je to zaujímavý sektor, alebo ho to baví, alebo práve teraz začal a nevie, čo od toho čakať? V zásade by počúval svojho vedúceho. Hej? Lebo tak, na slovenskom trhu, a asi aj inde, fungujú dva základné typy firiem. Hej? Že nejaký MLM-kový, nejaký broker poolový. Môžeme si hovoriť o broker poolovom, ono stále to MLM-kový, lebo aj v tom broker pooli vzniknú to MLM-kové siete. To je zoskupenie proste menších firiem. Proste má to nejaké levely, to znamená, že je tam nejaký manažer, nejaký nadriadený, nejaký riaditeľ a teda. Darmo si hovoria, ono sú MLM, ale tie jednotlivé MLM sú zavesené pod nejakou základnou entitou. My sa definujeme ako MLM, respektíve štrukturovaná firma. V každom prípade tento systém je tak dobrý v jednej veci, že nadriadenému vždycky záleží na tom, aby ten podriadený čo najviac zarobil. Lebo čím viac zarobí on, tým viac zarobí ten nadriadený. Toto nenájdeš v normálnych firmách, alebo že manažer dostane odmenu za to, že ho podriadený... Klasický korporát tak nefunguje. Nefunguje. Máš 25 podriadených a je vlastne úplne jedno, čo robia, lebo tvoj plat ide. Aspoň priemerne rozumného nadriadeného, a to zasa viem zistiť tak, že má už nejakých ľudí, vybudoval už niečo, posunul sa už niekam. Ak to už má, tak asi nedáva úplne blbé rady a robí veci tak, ako má. Možno tiež to má nakúpené od vrchu. A tým pádom to najlepšie, čo môžeš, je počúvaj ho. Pretože on chce zarobiť, tak zarobíš aj ty. Áno. V zásade. Tá matematika... Musí ti sadnúť filozofia tej firmy v podstate. Áno, pozor, to musí. Jasné. Niektoré sú one-man show, niektoré sú tímoví hráči, niektoré sú rodiny. Mal by si sa tam cítiť dobre, pretože je to určitá forma spoločenstva. Preto som hovoril, že aj v jednej firme máš viacej typov skupín, máš napríklad takú, ktorá je, že analyticko-odborná, moc sa nerozširujú, ale proste sú takí, že konštantní a stabilní, potom sú tí, čo, že brutál rastový, že nábor, vieš. Ale filozoficky tá celá firma nepustí. Filozoficky. Tá základná myšlienka, to, čo ich akoby ženie vpred. Dám jednoduchý príklad, že my sa profilujeme ako rodinná firma. Že všetky mechanizmy a nastavenia máme robené tak, aby nebol chránený len ten náš poradca, ale aj jeho rodina. Zároveň, keď robíme nejaké incentívy, dovolenky a podobne, už väčšinou sú pre rodiny. To znamená, že sú tam častokrát decká, aby sa tí ľudia medzi sebou ako keby prepájali. Áno, je to nákladnejšie a môže ísť tým pádom menej ľudí. Lebo sú zase iné firmy, ktoré to dávajú na toho jednotlivca. Takže podporujú toho jednotlivca. Ak ty chceš mať extrémnu výťažnosť, že z nejakých zdrojov pošleš ďaleko viacej ľudí, tak naša filozofia ti nebude pasovať. Hej? To znamená, budeš mať potrebu hľadať možno niečo iné. Ale my nechceme všetkých. My chceme ľudí, ktorí vyznávajú transparentnosť, chcú byť fair play, pozerajú sa na biznis dlhodobo, chcú, aby bola ich rodina chránená, chcú, aby boli v prostredí, ktoré je milé, príjemné, nápomocné a teda je systém. Toto sú proste pravidlá, ktoré sme si my nastavili a to je nejaká množina. Ja rozumiem tomu, že môže sa stať, že príde niekto, komu sa nastavenia páčia, vôjde a niečo sa mu tam nepáči. No ako, môže to zmeniť, ak bude rozumný alebo chytrý, že môže niečo pohybať, ale pokiaľ to nedokáže urobiť a nebude s tým stotočný, tak to musí automaticky vyplnúť von. Inak by trpel. A našim cieľom nie je, aby ľudia u nás trpeli. My práve nechceme tých, my chceme tých usmievavých. My chceme tých, ktorí si povedia, mňa táto firma baví, mňa táto práca baví, ja robím dobrú prácu, pomáham ľuďom, pomáham klientom, pomohol som sebe, pomohol som rodine a mám tu kopec kolegov, na ktorých sa viem obrátiť, keď potrebujem napríklad radu alebo pomoc. Toto je tá základná myšlienka. Ak to funguje, tak je to v poriadku. Ak sa tam necítiš dobre, nájdi si niečo iné. Ale základná rada je počúvaj sa nadriadené. Čo jasné. Akože dáva to zmysel zase, keď si nováčik, tak mal by si počúvať tých, ktorí sú v tom biznise dlhšie, ktorí majú čo odovzdať. Len tá prax ukazuje väčšinou to, že oni sa snažia hľadať si svoje vlastné cesty, lebo oni si myslia, že to vedia lepšie. No, tak to ťa vieš do gabe. Do gabe. Úplne. Áno. A častokrát môžeš ešte napáchať veľa škody na niekom inom. To je ďalšia vec. A to si zase nemôžeš dovoliť, keď chceš. Ale zase veľa ľudí to buď vyselektuje rovno, že jednoducho to nedajú a potom skončia úplne v tom sektore, alebo zažijú zo pár pádov a naučia sa na vlastných chybách a potom začnú počúvať toho svojho nadriadeného, lebo zistia, že ich ego dostalo cez hubu a musia sa schopiť. Ja to hovorím aj našim ľuďom. Ja som bol taký spolupracovník na začiatku, že dneska
by som sám seba už vyhodil. Aj v tom čase. Ale to je dobré. Že ja som pol roka bol, že som si nevedeli dať rady. Že na školenie, ešte som nezrobil. Jak chceš zarobiť, keď nepôjdeš na školenie, však nebudeš mať vedomosti. No tak ja nemôžem platiť za školenie, keď som ešte nezarobil. A bol som pol roka, takto sa som proste dohrízali. Ja už by som netoleroval takéto dohrízanie. Hej, proste, nechceš? Dobre, tu máš výpoveď, čau. Ja nemám čas. Mám tu ďalších 10, ktorí proste chcú sa niekde posunúť. Ja nemám čas na... Áno, ale vtedy moji nadredení mali so mnou čas, lebo nemali nikoho iného. Takže alebo mali trpezlivosť. No, ja si myslím, že to není až tak s trpezlivosťou. Niekedy sa to stane. Nebudeš trpezlivý, keď budeš mať na seba tlak. Keď tam budeš mať 10 ľudí a jeden ti nebude vykonávať tie veci a ty kvôli tomu jednomu by si obmedzoval a zanedbával tých ostatných 9, ty to zmrzne neurobíš. Buď ho necháš bokom pohodeného, to ti môže napáchať obrovské množstvo škôd, alebo sa s ním proste rozlúčiš, lebo na ňo nebudeš mať čas. A práve tento moment, že mu povieš, tak brácho, akože môžeme zostať kamaráti, môžeme ísť na pivko, drink, niečo vyparatiť, ale biznis proste robiť nemôžeme, lebo na teba sa nemôžem spoľahnúť a ty nerobíš tie veci. V momente, keď to možno povieš, že teda zvážuješ to rozlúčenie sa, nie kamarátske, ale biznisové, tak možno toto môže byť prvý impuls, kedy povie, ty vole, ale fakt asi by som niečo mal začať robiť. A toto vidím taký bod zlomu. Tak. A častokrát tí ľudia majú problém to povedať. A znova, môžeme sa baviť o firme, ale kľudne to preniesme do vzťahov medzi ľudí. Áno. Že sú páry, ktoré vedia, že im to nefunguje, ale nikto nechce povedať, že vie, že asi by možno bolo lepšie, keby to bolo inak. Nenaberú tú odvahu. Áno. Paradox je, keď nabere tú odvahu, možno sa nikdy nerozídu, lebo zrazu si vykomunikujú toľko vecí, ktoré si vedia upraviť a povedia, že wow, ale nám sa žije lepšie teraz. No komunikácia, jasné. A keby si mal jednu vec, alebo kľudne povedz, koľko chceš, veci zmeniť na finančnom sektore teraz. Sme v nejakej dobe, sme v nejakej situácii a nemyslím teda, že ekonomickej, ale proste na Slovensku to takto nejako funguje. Čo by si zmenil? Čo by si možno zlepšil? Čo by si možno vrátil? No. Čo by som určite, takto na finančnom, takto, keď sa bojíme o sebe, čo by som možno zvrátil? Možno by som zvažoval, keby som mal možnosť sa preniesť akože tých 12 rokov alebo 10 rokov dozadu, že či znova otvorím firmu. Hej? Ako, keď si uvedomím, že koľko času, energie to stojí a dodržovať tú legislatívu. Toto by nepovedal každý. Ja to o tom otvorene hovorím. Hej. Jasné, dneska už to máme, dneska mám v podstate guľu na nohách, alebo na rukách, alebo ako to povedať, že už nemôžeš sa toho vzdať zase len tak, to proste nejde, lebo zase je tam... tá firma drží za guľu, tak sa dá povedať. Hej. No, hej, a je tam určitá ako keby veľká miera zodpovednosti za to, lebo tí ľudia prišli a ty si dal nejaký sľub. A keď dáš sľub, je to v podstate dohoda. Ak porušíš dohodu, že teraz sa zbalím, odídeme. OK, no tak a kto to bude ťahať? No, možno by sa niekto našiel, ale ako by to dopadlo, nevieme. Čiže buď potrebujeme nájsť niekoho, kto to bude schopný, to bude asi veľmi komplikované, alebo... Však si rodinný biznis, vieš, no, tak máš potomkov. No hej, tak... ale 10 ročných. Tak ešte to musíš potiahnuť chvíľku. Čiže myslím si, že keby existovala dobrá firma v tom danom čase, keď sme toto rozhodnutie robili a my sme neboli takí frustrovaní z tej minulosti, lebo to nebolo, že jedenkrát, že proste to už bol tretíkrát, ktorý sme museli robiť nejaké rozhodnutie a znova začať od začiatku. Preto sme to chceli mať pod vlastnou kontrolou, aby nám do toho nikto iný nemohol zasahovať, len má v podstate už len štát, lebo ten nás môže kedykoľvek ešte vypnúť a zrušiť. Tak ten čas, ktorý som venoval chodu tej firmy, tým procesom, účtovníctvo, IT a toto, keby som len zainvestoval do získania nových ľudí a výchovy nových ľudí, tak by sme mohli byť úplne niekde inde. Myslíš, že by si skončil v Brokerpoole, keby vtedy nejaký bol? Bol vtedy Brokerpool. Hej? Čo bolo? Už bol Umbrella, bol Finportal, v zásade Univerzal už vtedy otvoril ten svoj Brokerpool. A pozor, my sme nad tým premýšľali s Janom, keď sme debatovali na tieto veci a my sme si práve dali tie výhody, nevýhody. A my sme si dopredu povedali, že sme si vedomi tej väčšej záťaže na nás, na financie, na všetko, ale za cenu kontroly nad tým celým, že nepríde zase niekto a nevypne nás. Dajme si jednoduchý príklad. Ako málo stačilo, aby niekoľko
stovák ľudí vo Filmportáli padli. Zo dňa na deň. Hej. V zásade tesne pred koronou, nejakom tom čase, bola veľká akvizícia. Arka kúpila väčšinový podiel Filmportálu. No, my všetci vieme, že aký bol zámer Arky. Oni vedeli, že majú problém. Oni potrebovali zväčšiť distribučnú sieť na to, aby mohli predávať ďalej tie korporátne dlhopisy, aby proste uživili To sa ale nestalo, ne, nakoniec? No, akože nestalo. Oni to kúpili. Akože áno, ale nezačali distribúciu. Nie. Pretože prišiel ten COVID a nestihlo sa to. Tá Arka padla rýchlejšie, ako sa to stihlo spraviť. Vďaka Bohu. No, takto. No. Keď to pozrieme z pohľadu slovenského trhu, tak je to vďaka Bohu. Keď to pozrieme z toho konkurencia, tak ja by som povedal, že nevďaka, lebo už by neexistovali, nerobili by problémy, vieš. Áno. Takže akože všetko je na niečo dobré aj na niečo zlé. Hej. Ale ako málo k tomu stačilo. Následne potom sa ale táto firma vykúpi z Arky, ktorá je v reštrukturalizácii, čo už je veľmi podozrivé divné, že ak sa to podarilo. No ale kúpi to korporát, niekde zahraničný, ktorý má svoj záujem. A nikto nad tým akože dopredu nerozmýšľa. Že ako to môže asi dopadnúť. No. Takže to neviem. Aké to rozhodnutie ti môže urobiť kdokoľvek. A my sme sa chceli tomu vyvarovať. No, musel by si byť závislý na rozhodnutiach iných. Presne a to tak. Si proste nechcel. A toto bolo to najdôležitejšie. Toto bola tá hnacia sila. Aj keď sme vedeli, že budeme musieť viac pracovať, budeme musieť viac do toho investovať, bude nás to stať kopec nervov, času a všetkého. Vedeli sme to. Cez to všetko sme sa do toho rozhodli, lebo sme boli presvedčení o tom, že ak chceme dávať našim ľuďom sľuby, tak musíme mať ten sľub pod kontrolou. Keď ty prídeš za mnou a spýtaš sa ma, že chceš nejaký bežný účet a ja ti sľubím, že budeš ho mať bez poplatkov, tak ťa klamem. Lebo ja neviem, kedy si banka zmení poplatok. Zmení sadzobník poplatkov. Áno, no. To je to... V aktuálnom čase ti to sľúbiť môžem, ale v budúcnosti nie. Ale keď ja vo svojej firme sľúbim, že toto bude takto, tak ten sľub viem 100% vždy dodržať jedine, že by som ho ja porušil. Áno. Toto bol ten hlavný bod. Prečo sme sa nakoniec nerozhodli, a mimo iné my sme aj rokovali s tými brokerpoolmi, ale už pri tých prvotných rokovaniach nás strašne klamali. Hej, že oni nás podceňovali, že sme hlúpi, že tomu nerozumieme a klamali nás, my nezačneme spolupracovať s niekým, kto nás od začiatku klame. Tak, urobil si rozhodnutie, ktoré nemusíš ľutovať, ne? Neľutujem. Nie, takto neľutujem, ale ak by som sa znova rozhodoval, asi by som sa rozhodoval inak. Hej? Ale to sú už vedomosti, ktoré mám dneska. Hej. No tak jasne to už. No a ak by som niečo na finančnom trhu zmenil, tak určite by som zakázal predaj korporátnych dlhopisov. To je akože... Aké počudovanie? Akože v zásade je to úplne jednoduché a možno by som tie korporáty rozdelil na tie, ktoré sú reálne na burze, ktoré majú vysoký stupeň likvidity, sú voľne obchodovateľné a potom tieto. A ešte by som do toho dal, že takýto dlhopis korporátny, ktorý není predajný na burze a v malých množstvách, aby sa dal nakupovať aj retailom, lebo na tej burze to sú veľké tranže, nie má nejaké maličké, že niekto predáva, tá sauny to predávajú za 12%, to zase bude prúser. Ja už teraz som včera v Prahe a bol som tam, lebo som bol v nákupnom centre na stretnutí a mal som 3 hodiny, že neviem čo so sebou, tak som išiel sa pozrieť tam do saun a hovorím si, že 12% z tohto, že to mi nevoní. To bude zlé. Na expanziu, na neviem čo. Čítal som si celý ten prospekt a Nie, zaručených 12%. No, nie, to nemôže fungovať. To v nejakom čase to proste zhúči. Čiže ak by sme... Ja nechcem zakázať ľuďom kúpiť to. Ale dodržať parametre. A napríklad náš zákon hovorí o tom, že existuje kvalifikovaný investor a existuje takzvaný... keď má 50 000, tak sa... kvalifikovaný, keď má 50 000 a profesionálny investor. Ktorý musí preukázať schopnosť, vedomosť. A nielen tak, že si to vypíše na papier, ale musí mať napríklad vzdelanie alebo prax, ktorú musí reálne dokázať. Vtedy sa stávaš profesionálom. Keby sme na tieto korporátne dlhopisy zaviezli len toto, že môže to kúpiť len takýto klient, tak sa nevyzbierajú žiadne peniaze. A máme pokoj. Nie, nemáme problém. No, vznikali by iba také korporátne dlhopisy, ktoré
by to vedeli urobiť, ktoré by to dali jednoducho. Presne tak. Ktoré by mali pádne argumenty a negarantovali by 12%, 15%, 20%, ale 5%. A šlo by to klientom, ktorí majú hromadu peňazí, ktorí tomu rozumejú. Čiže ty si vedia zhodnotiť rizika. Veď zoberme si, že kto zhúčal na tej arke, alebo na týchto veciach. Vždycky to malý investor. Veľký investor má rozum. Veľký investor si pohľadávku zaisťuje. Áno. Hej? Banka ti nepožiča na byt, keď jej nezaložíš nehnuteľnosť. Ona si ju zaistí. A keď aj nedostane náhodou, že 100%, tak dostane 90% alebo 80%. Ale nepríde o 100% toho majetku. A aj v týchto tí veľkí korporátni klienti, ktorí kupovali tieto veci, oni si zaisťovali, buď si tam zaistili firmou, nehnuteľnosťami a teda. A ten bežný občan proste on nevie, že to má urobiť. Lebo kto im to predáva? Vieš? No. A ako im to bolo vysvetlené? To je ďalšia vec. Tak. To je jeden z problémov, ktorý na tomto trhu, aj na tomto, aj v Čechách, to je ja si myslím, že to bolo aj v ďalších trhoch. Ono sa to tak postupne ako keby prelieva. Ale hlavne to, že sa strašne predáva cez výnosy a na tie rizika sa neupozorňuje. To je ten problém s tými influencermi, že to je jednoducho tak. Čiže by si zrušil predaj korporátnych dlhopisov. Týmto spôsobom, ako je? Áno, týmto spôsobom, ako je, určite áno. Ja by som im dal povinnosť proste negarantovať. Proste to slovo garancia, zaručenie, takéto tie všelijaké slovíčka, ktoré mentálne ti dávajú takže istotu, to by som dal preč. Minimálne toto by som urobil ako jeden krok. Lebo to je zavádzajúce. Tak, a ono to podľa mňa ešte môže napáchať veľa škôd. Tá arka to len, že vôbec sa čudujem, že tomu dovolili urobiť tú reštruktúru. Že ja som sám zvedavý, ako to celé dopadne, ale nevidím to moc úplne ružovo. Podľa mňa sú tam všelijaké machinácie na pozadí, kde tí, ktorí sú z toho vytiahnuť tie love, tak zaistia sami seba a ten retail zhučí úplne na hubu. Hej, ale to je moja konšpirácia. Poviem to tak, že moja konšpirácia. Nemám na to dôkaz, nemám na to podklad. Uvidíme. Je to moja konšpirácia. Ono stačí sa pozrieť k našim bratom do Českej republiky. Tam majú tých korporátnych dlhopisov niekoľko desiatok viac ako my tu a tam to aj tak vyzerá. Akože tam je v tom fakt bordel. Škoda, že vždycky sa to na verejnosť prevaluje až vtedy, keď už je prúser. Keď je zle, no. Hej, ale zasa rozumiem tomu, lebo keď není zle, stejne by to nikto nečítal, médiá by nemali tú sledovanosť, nemali by zase zárobok z reklamy a teda. Proste to koleso je začarované. Jediná odpoveď je proste vzdelaný investor. Áno, súhlas. To je tá alfa, omega a nielen investor, ale aj ten poradca. Tuto môžeme kľudne uzavrieť. OK, bolo mi cťou. Ďakujem ti veľmi pekne. Bolo to veľmi plodné a záživné. Zas na budúce. Serus. Čau.